pozdravím vás priatelia, nachádzame sa v Podunajských Biskupiciach, konečne sme dokončili aj ďalšiu kúpeľku, dnes vám ukážem, ako vyzerá tá kúpeľka, podrobne sa budem snažiť vám aj vysvetliť, ako my sme boli postupovali, ako my sme boli robili a tak ďalej. Tuto, ako ma vidíte, to je kuchynka, malička, kuchynskú linku sme zlikvidovali, lebo že vraj sa príde nová kuchynská linka. Obklady takisto pani domáca povedala, že chce dať dole. S tým, lebo ona sem chce použiť medze prvku kuchynské linky a spodok, chce použiť Martine sklo. Takže toto sme vytreskali a ideme sa pozrieť na WC. Čiže postupovali tak tomu vecku, že v začiatku pani, my sme ako robili sakrokrotonovú konštrukciu, tu máme gebery, tak my sme ju urobili úplne zároveň. Čo znamená, že ja som chcel, aby bol na vec učené viacej priestoru, že s tým veckom aby sme išli trošku dozadu. Takže pani domáca akorát bola na dovolenke, tak povedala, že ona by chcela veľmi, aby ona mala aj takúto poličku. Tak by sme boli museli rozobrať celú zastienu prerobiť na gebery, aby sme mohli spraviť poličku. Na funguje, máme nové osvetlenie, krásne. Neviem, či je počuť, asi je počuť, ja viem, kde lásu. Áno, a ukážeme, ako vyzerá. Stieny, sa vám priznám, boli brutálne kľúvané. Ako v každom jednom paneli. A ideme do kúpeľky. Čiže máme kúpeľku, máme takéto osvetlenie, zrkadlové osvetlenie, horné osvetlenie, máme umývadlo, nové osvetlenie umývadlo. A ako to vyzerá, nech sa páči. Ukáž to aj tu. Tak to vyzerá. Opa. Čiže pani domáca to je taká dôchodkynia, ktorá je maximálne spokojná s touto kúpeľkou a tak ďalej. Ako my sme boli postupovali, kto videl video toto predtým, takže my sme dali úplne všetky obklad dole, boli sme museli aj dať omietku dole, prerobili sme na komplet vodu, tu sme mali radiátor. Radiátor sme zlikvidovali, dali sme dole zaslepky. Dali sme penetračný nátier, dvakrát sme použili hydroizoláciu, hydroizolačné pásky. Zase sme to celé všetko napenetrovali, ešte ako môžete vidieť, aj tuto máme hydroizoláciu. Takže, a tak sme to obložili. Sa pravdu vám priznám, prvýkrát sa mi v živote stalo, že sme obkladali jednu kúpeľku skoro mesiac a pol. Dôvod, prečo sme takto dlho obkladali, bol ten, lebo nevďačný úrovom koronavírus nevedeli jednoducho nám dodať rokovi, čo znamená, že my sme ho čakali o mesiac dlhšie. Takže ono je to tak, priatelia. Čo by som chcel ďalej vám povedať, pokým by ste sa chceli rozhodnúť, že aj vy chcete prerobiť svoju domácnosť, tak môj partner, pani Alla Lalaková, ktorá mne pomohla vybaviť úver, hypotéku na rodinný dom, ktorú vrelo odporúčam. Iba len hovorím z dobre svojej skúsenosti, ja to mám vyhazovať 500-600 eur za najomné, tak radšej budem tých 500-600 eur platiť za svoju domácnosť. Ďalšia vec, čo je dôležitá vec, ona vybavuje úvery nie iba len pre Slovákov, ale vybavuje úvery aj pre cudzincov. Takže kto bude chcieť a mať záujem, že si zobrať nejaký úver, hypotéku alebo stavebný úver, že si chcete prerobiť domácnosť, nech sa páči, píšte správu. A ja vám priamo prepošlem kontakt na pani Allu Lalakovú, môjho partnera. Takže tak, ako vždycky spomínam vo svojich videách, moje práce viete vidieť a nájsť
ako na Facebooku, na YouTube, aj po nejaké práce aj na Instagrame, ktorí sa všade rovnako volajú obklad a finalizácia. Takže komu sa páčilo toto video, dávajte lajky. Dnes začíname ďalšiu zakázku a dnes aj urobím, ako vyzerá sprchový kút, ako budeme prerábať a všetko vám vysvetlím a budem sa snažiť a ešte v budúci týždeň dokončiť tú kúpalu. Všetko vám želám krásny deň, majte sa krásne, doj!